sa týka pozornosti, dneska naviažem i na úvahu o domnienkach a predsudkoch. Dneska je taká zaujímavá doba, kde sa posudzuje každý každého a tomu idú sociálne siete na ruku. Som sa dostal k výskumu, ktorý popisoval, že priemerný človek, alebo každý človek, alebo to vyslovene definované priemerný človek denne, vidí 3000 obrázkov. A keď sa toho človeka, alebo všetkých pýtali, či si druhý deň dokážu nejaký obrázok vybaviť a popísať ho, tak nikto ho nedokázal popísať. Akýkoľvek obraz, ktorý, povedzme, videl, otázka znela, alebo zaznela v smysle, je nejaký obraz z predchádzajúceho dňa, ktorý vlastne vás nejak zaujal? Ten človek odpovedal áno, ale nedokázal ho popísať. Takže v tom je práve ten moment, že sme zahltení obrovským množstvom informácií a nedokážeme si relatívne vybrať. A druhá vec je ešte, že veľkým takým problémom v našej spoločnosti alebo kultúre je hodnotenie druhých ľudí. Že stále niekoho hodnotíme, sme hodnotení, dokonca sa hovorí o body shamingu ako forme nejakého, dalo by sa povedať, terorizovania človeka za to, ako vypadá. Takže to je všetko pre mňa ako z toho profi pohľadu negatívne fenomény, ktoré vlastne vedia a vedú človeka rôznym depresívnym až úzkostným stavom. Ale môžeme začať tým, že sami to prestaneme robiť. Čiže nielen hodnotiť, čak človek by mal vedieť, či sa mi to páči alebo nepáči, ale nahlas vynášať určité osočovania alebo súdy, odsúdenia. Keď to robíme druhým, tak zväčša nejakým záhadným spôsobom potom sme na to sami citliví. Čiže máme potom tam tú pozornosť na tom, že niekto niečo, ani nie že povedal, ale že už sa škaredo pozrel, alebo sa zrazu pri niekom, kto údajne so mňou nesúhlasí alebo niečo sa na mne nepáči, tak zrazu mňa stiahne žalúdok, to mi hovoria ľudia, alebo mu začne búšiť srdce, že príznaky úzkostného nejakého stavu, nejakého prejavu sa dostavia už len z toho, že ten človek už sa domnieva, že bude rovnako posudzovaný tak, ako on sám. Neustále odsudzuje alebo velebí, že niekto zase môže niekoho aj tak glorifikovať, že wow, takto by som chcela vyzerať, alebo takáto by som chcela byť. A na druhej strane opovrhuje niečím iným, čo je na opačnom spektre nejakého jeho vkusu. Hej. S týmto vlastne sú spojené teda tie otázky sebeúcty a sebehodnoty. Ak som už spomínal, nepotvrdenie od rodiny, v tej základnej rodine rodičmi to dieťa, tak vedie i k týmto fenoménom. Takže posudzovanie je veľmi nepríjemný fenomén a k tomu ešte, čo v nás vyvoláva určitý odpor na druhých ľuďoch, je zaujímavosťou, že je to vždy určitá inakosť. Ako náhle niekto iný, alebo robí veci inak, alebo inak vypadá, alebo príde dokonca s niečím originálnym, tak je zaujímavosťou, že je to vždy na prvú dobrú odmietnuté a vnímané ako negatívny jav. No tak to narúša náš zvyk nejak žiť. Väčšinou, v podstate aj slovo xenofóbia je strach z niečoho cudzieho, neznámeho. Takže je to niečo prirodzené, len je zlé, keď pri ňom zostaneme, pri tomto našom prvom podnete. Že keď niekto prichádza, však si to všimnite, keď vám niekto chce niečo ako keby ponúknuť, nejakú zmenu, tak väčšinou človek na začiatku spozornie, lebo sa nám to veľakrát ani nepáči. Ale potom, keď trochu od toho ustúpi a povieme si, tak pozrime sa na to, čo by to mohlo priniesť, tak mnohí ľudia už sú ochotní prehodnotiť a niečo málo preto urobiť. Ale vždy je to spojené s určitým úsilím a všimnite si, my sme neradi nútení alebo vystavovaní nedobrovoľnej nejakej zmene, nejakému úsiliu robiť veci inak ako doposiaľ. Čiže vypadnúť z toho stereotypu. Tak všetci broja proti stereotypu, ale nutné zdôrazniť, že stereotyp je niečo, na čom sa zakladá určitá istota.
že pre psychické zdravie, a to možno je nutno zdôrazniť, je život v neistote. Akoby nepríjemná istota, že trebárs prišiel som o prácu, rozišiel som sa s partnerkou, s partnerom, je síce nepríjemné, ale není tak zaťažujúce, pretože mám istotu. Ale žiť v neistote, že to môže byť príjemné, môže to byť nepríjemné, môže to nejak dopadnúť, rozídem sa, zostanem vo vzťahu, odídem alebo urobím nejakú zmenu, tak to je pomerne veľká záťaž pre psychiku. A ja sa ešte vrátim k tomu hodnoteniu, tak hodnotenie druhými. Myslím si, že naopak o čo viac človek hodnotí druhých, o to viac má vlastne zníženú sebehodnotu. A hlavne je to aj príznakom toho, že keď príliš máme pozornosť smerom von orientovanú, čiže všímame si klady a zápory na tých ostatných vonku, väčšinou je to príznak toho, že príliš nepozeráme na seba, ako to máme sami so sebou, čo sa mi na sebe páči a čo nie, čo je nevyhnutné na to, aby sme budovali svoju zdravú sebaúctu. Jeden z tých prvých krokov je, okrem stíšenia, začať vnímať, ako to mám sama so sebou, čo sa mi na sebe páči, čo sa mi na sebe nepáči. Vlastne ako keby urobíme to isté, ale láskavo, smerom dnu. To, čo robíme, keď si scrollujeme, hej, že nejaké sú pekné, škaredé veci, alebo teraz politika nás môže iritovať, dráždiť, tak vždy je dobré si povedať, že čo ma presne dráždi a pozrieť sa, že a nerobím to niekedy aj ja, v akej situácii, pri akých ľuďoch, a vlastne prečo? Čo je môj skrytý motív? Prečo to teda robím? Alebo nerobím, keď ma dráždi nejaká nečinnosť alebo pasivita? Tak ten systém, dalo by sa povedať, také zrkadlenie, taký odraz, že v nás vždy v podstate sú témy, ktoré nás nejakým spôsobom dráždia, nejakým spôsobom sa nás dotýkajú vnútorne. Častokrát ani nevieme tie motívy, čo nás k tomu vedie, aby sme reagovali na nepodstatné témy, zmienená politika trebárs z hľadiska duševného zdravia. Tých tém môže byť celá rada. Takže... Ale ja aj chápem, že niekto naschvál pozerá tú politiku, pretože vlastne je to pohodlnejšie, ako si odventilovať svoj hnev. Ale je to bezpečnejšie, ako naozaj zistiť, že ma hnevá partner, že vlastne ešte ma hnevá mama, otec, alebo to, ako žijem, tak pre mňa je predsa jednoduchšie si povedať, mňa rozčuluje tento s týmto názorom. A to vnútorné napätie predsa len môže byť trošku uvoľnené. Tak v rámci psychoterapie sme sa aj bavili kedysi. Aj niektoré vlastne názory som tak ako strebal, kedy vlastne sme nastavení viac, alebo respektíve náš mozog je nastavený viac na negatívne nejaké atribúty života, pretože to má ochranný charakter. Povedzme strach, keď mám z niečoho strach, tak mám to prirodzene daný z toho dôvodu, aby som sa nezlikvidoval. Takže príklad, keď budem mať strach z výšok, nebudem liezť niekde do nejakých korún stromov a môžem spadnúť a tým sa zabiť. Takže to máme v sebe prirodzene nastavené. A na druhú stranu vedieť sa pochváliť, vedieť sa oceniť je obrovským problémom skoro všetkých ľudí. To ja sám v ambulancii, keď sa spýtam niekoho, aby povedal o sebe 10 nejakých negatívnych vecí, tak to vyslovene vysype z rukávu. A pokiaľ sa spýtam toho človeka, za čo sa vie pochváliť a oceniť, tak není schopný dať ani jednu vec dohromady. Ale to nás stále ovláda ešte jedno také presvedčenie až porekadlo, že samochvála smrdí. Tak väčšina ľudí je už taká obozretná, sa nebodaj pochváliť, ale bohužiaľ ani nie sami pred sebou v duchu, čo je veľmi dôležité, vedieť sa oceniť. Tak pokojne, v tichosti, sám pred sebou. To je to, čo ja neviem, či bola chyba kultúrne, alebo spoločensky. Alebo nábožensky. Alebo nábožensky. Môže tam byť veľa faktorov. Ja si myslím, že nikdy není jedna vec príčinou tých problémov. Ale trebárs kultúrne. Americká kultúra, nechcem mu dávať ako za vzor, ale tam vychovávajú tak, že tie deti od narodenia sú také wow, všetko je super, všetko majú skoro dovolené, sú chválené za všetko možné, za to, že ja neviem, vyniesli koš so smeťami, za to, že ja neviem, len vstali treba zavčasu z postele.
úplne pre nás prirodzené veci. Tie deti vyrastú v podstate do ľudí, ktorí sú sebavedomí, majú určitú sebehodnotu a zdôrazňujú to. Takže trebárs v médiách vidíte, že niekto, ja neviem, poviem zo svojho príkladu praktického, sa dostane zo závislosti, respektíve začne abstinovať. Je tomu človeku 30 rokov, abstinuje povedzme 2 roky a už okolo neho sú rôzne články, natočí televízia, nejaký príspevok, jak ten človek to zvláda. Ja si koľkokrát hovorím, že čo tým chcel autor povedať, pretože akým spôsobom vlastne sa oceňuje niečo, čo je pre nás prirodzené. A na druhú stranu zase my, keď povieme o sebe niečo, to som zvládol, to som urobil dobre, tak dosť často a pomerne vo väčšine prípadov každý z nás, a to určite zažil každý z nás, dostane spätnú väzbu. Nechvál sa, neprezentuj sa, k čomu to je dobré, prečo to robíš, ostatného tým ponižuješ a podľa mňa to sú tie domnienky, ktoré sú s tým spojené. To áno, len je naozaj niekedy zarážajúce, ako sa to robí všetko naopak. Že miesto toho, aby sme my sami vedeli v tichosti si oceniť samého seba, byť na niečo hrdý a tak ucítiť takú vnútornú pokojnú radosť, že sa mi niečo podarilo. Ja som si spomenul na 2 pacientky, ten príklad o tej sebehodnote a sebeúcte a o tom, koľko lajkov potrebujem. Doopravdy mi prišla mladá slečna, 23-ročná, ktorá bola psychicky zhrútená z toho, že myslela si, že za nejaký mesiac, 2 na sociálnej sieti, kde sa nejak prezentovala fotografiami, že bude mať 5000 lajkov. 5000 tých palcov nahoru a neviem, jak to myslela a ona ich mala len 4500. No ale tam ona našla predsa tú hranicu, že to je dosť a ona si to vlastne, vieš, akože ona si dala ja som ju asi úplne neukludnil, pretože som sa jej zrovna spýtal, kde prišla k tej hranici 5000. Nebola to schopná pochopiteľne vysvetliť a potom si ešte spomínam na druhý prípad, kedy prišla mladá slečna a tej mohlo byť tak 19. A prišla s tým, že je psychicky úplne hotová z toho, že není dokonalá. A ja som sa tak dosť zarazil a pýtam sa, no tak aby sme mohli tú terapiu nejak nastaviť, že ať mi zadefinuje, čo je to dokonalé. Kto je dokonalý. No samozrejme nebola schopná absolútne dať žiadnu definíciu. A na tomto príklade by som asi povedal prakticky, že slovo dokonalosť v tomto kontextu je úplný nesmysel. Je nezmysel, pretože každý človek je originálny a každý má svoje individuálne potreby a očakávania. Takže nejaká dokonalosť v tomto smere je do opravdy zavádzajúci termín. Neviem, nakoľko sa ty s tým stretávaš. No, mňa by zaujímalo, prečo je pre ňu dôležitá dokonalosť a čo sa tým v jej živote zmení, ak ju dosiahne, keď už teda je tam tá dlhá cesta, kým objavíme, čo pre mňa bude znamenať byť dosť dobrá, dokonalá. Tak čo sa jej zmení v tom živote? Prakticky asi by som to diagnosticky uzavrel tak, že sa jednalo o slečnu, ktorá trpela so závislosťou. Počínajúcou bola od 13 rokov bulimička a anorektička. Tam sa tie fázy prestriedávali a v podstate mala obrovský problém práve z detstva, kedy nebola prijímaná rodičmi a celý jej život bolo jej dávané najavo, že v podstate sa ani nemala narodiť. Čiže nebola vítaná. Nebola vítaná, nebola prijímaná a takéto stavy vždy vedú k takým extrémnym úvahám typu o nejakej dokonalosti, ktorú ani ja sám neviem zadefinovať. Čiže keď bude dosť dobrá, tak bude už priateľná a tí rodičia to nejak prehodnotia, že sú vlastne šťastní, že ju majú, keď už ju vlastne nechceli, keď sa mala narodiť. Že niekedy je to tak hlboké zranenie, že človek to potom potrebuje prekompenzovať. Samozrejme tá terapia beží doteraz asi odhadom 2 roky
v podstate sme docielili toho, že študuje vysokú školu momentálne a je schopná zvládať a zvláda bravúrne na jedničky a na jednotky. A v podstate ju vediem k tomu, aby sa dokázala sama sebe pochváliť, oceniť, aby si uvedomovala tie svoje také krátkodobé úspechy, ktoré vlastne v tom sú dokonalé. To áno, a aby nebola závislá na tom okolí, že potrebuje od druhého človeka počuť, že je dosť dobrá. Tam je to riziko, že síce pre jedného budeme dobrí a dosť dobrí, ale zase pre iného budeme odsúdenia hodný alebo smiešný, trapný. Čiže preto je vždy lepšie, ak sa staneme menej závislým na svojom okolí a na ich súdení, hodnotení, poznámok alebo akýchkoľvek prejavov, ktoré mňa buď potvrdzujú alebo spochybňujú. Pretože potvrdenie od druhého človeka nám nikdy, to zdôrazňujem, nikdy nemôže dať pocit sebehodnoty. Je to vždy taká falošná nejaká ilúzia, že som dosť dobrá. Dáva nám to ten pocit toho takzvaného falošného ja, že nám niekto vytvorí náš sebeobraz, že nám bude hovoriť príklad, aký som úžasný, skvelý, že to dokážem, to som urobil, to som vytvoril. A v podstate, pokiaľ nebudem mať ja tú vnútornú nejakú istotu, tú spokojnosť, tak sa vlastne na to nastavím a príjmem to ako niečo svoje. A v podstate tento proces negatívny môžu naopak i rodičia urobiť tým, nie že by niečo v tom detstve robili zle, ale len tým, že trebárs nemajú čas. Takže potom akákoľvek túžba po ocenení sa tým zdôrazňuje. Ale hlavne je dôležité vedieť, a to si myslím, že diváci by mali vedieť, že sebehodnota sa nedá nájsť v druhom človeku. Cez potvrdenie v druhom človeku, pretože ak sa staneme závislí na tom, kto si čo o nás myslí, tak stratíme vlastne samých seba. To znamená, že začneme robiť to, čo oni vedia oceniť. A veľakrát sa nakoniec stávame zneužiteľnými, strácame kontakt so sebou a nosíme ako keby tú masku tej dobrej, krásnej, úspešnej, ale veľakrát je to na úkor čohokoľvek, po čom my v skutočnosti túžime alebo má pre nás zmysel. Tak jedna z manipulatívnych techník a manipulácie je, že niekoho budem zase cieľene chváliť. I keď o tom nebudem presvedčený a budem vedieť, keď niekoho manipulujem tým, že ho budem chváliť, tak cieľim na nejaké svoje závery a nie to, aby bolo dobré tomu človeku alebo sa cítil spokojný. Ďakujem, Juraj, za veľmi zaujímavé myšlienky. Verím, že budú zase podnetom na mnohé otázky, na ktoré na budúce veľmi radi odpovieme. Ďakujem, Juraj. Ďakujem, Radka. Čitateľom prinášame knihu o sebaúcte a sebahodnote. Okrem príbehov z praxe v nej nájdete cenné rady a nástroje, ako sa vysporiadať s náročnými situáciami a budovať zdravé vzťahy. Knihu Prebudzanie slnečnej sily nájdete v knihkupectvách.